Všetko, čo ste kedy videli, každú hviezdu, každú galaxiu, každú planétu, tvorí sotva 5% vesmíru. Zvyšných 95% je neviditeľných a dodnes nevieme, čo to je. To nie je matematická chyba ani konšpiračná teória, to je krutý fakt. Existuje gigantický neviditeľný oceán hmoty, ktorý preniká vašim telom presne v tej istej sekunde, v ktorej počúvate tieto slová. V dnešnom materiáli odhalím najhlbšie tajomstvo tohto kozmického tieňa a poviem vám, prečo ho naše najvýkonnejšie stroje, napriek zúfalým pokusom, stále nedokážu zachytiť. Je zarážajúce, ako dlho sme žili v úplnej ilúzii. Po stáročia sme si mysleli, že to, čo svieti, je všetko, čo existuje. Pozerali sme sa na nočnú oblohu a verili sme, že rozumieme pravidlám hry. Ale v 30. rokoch 20. storočia istý švajčiarsky astronóm Fritz Zwicky namieril pohľad na kopu galaxií Koma. Všimol si niečo, čo nedávalo absolútne žiadny zmysel. Galaxie sa pohybovali príliš rýchlo. Podľa všetkých fyzikálnych zákonov, ktoré sme poznali, by sa mali roztrhnúť a odletieť do prázdnoty. Jednoducho nemali dostatok hmotnosti. Nemali dostatok gravitácie na to, aby držali pokope. A predsa držali. Zwicky nazval tento jav temná hmota. Svet vedy sa mu vysmial, ignorovali ho. Prešli 10 ročia. V 70. rokoch astronómka Vera Rubin skúmala rotáciu jednotlivých galaxií. Objavila presne to isté. Vonkajšie okraje galaxií rotovali rovnako závratnou rýchlosťou ako ich husté centrum. To bolo fyzikálne nemožné. Predstavte si kolotoč, ktorý sa krúti tak rýchlo, že by z neho deti mali okamžite spadnúť, ale nejaká mocná, neviditeľná sila ich drží na miestach. Vidíme efekty tejto sily, vidíme, ako ohybe priestor, ale nemôžeme sa jej dotknúť, nemôžeme ju vidieť. Vieme nadovšetko bezpečne, že tam je. Ale čím vlastne je táto neviditeľná sila, ktorá drží vesmír na uzde? Odpoveď na túto otázku nás privádza k najexotickejším teóriám v histórii vedy. Fyzici prepadli panike. Keďže väčšina reality uniká našim zmyslom, museli sme vymyslieť úplne nové častice. Prvým hlavným podozrivým sa stali WIMPy, slabo interagujúce masívne častice. Predstavte si kozmických duchov. Častice, ktoré sú extrémne ťažké, ale úplne ignorujú svetlo a obyčajnú hmotu. Prelietajú cez Zem, cez hory, cez vás a cezo mňa bez toho, aby zanechali akúkoľvek stopu. Vybudovali sme gigantické podzemné laboratória. Zostúpili sme hlboko do baní, odrezaní od kozmického žiarenia. Čakali sme na jedinú zrážku WIMPu s atómom xenónu v našich detektoroch. Čakali sme roky. A nič. Ani jeden signál. Vedci sa teda obrátili k inej teórii. Axióny. Častice také nepredstaviteľne ľahké, že by sa ich miliardy zmestili na špendlíkovú hlavičku. Vznikli v zlomku sekundy po veľkom tresku. Sú všade ako neviditeľná, chladná hmla. Ale naše detektory opäť mlčia. Je tu ešte tretia, oveľa desivejšia možnosť. Primordiálne čierne diery. Mikroskopické neviditeľné body s nekonečnou hustotou rozosiate po celom kozme. Vznikli ešte predtým, ako sa zrodili prvé hviezdy. Ak je to pravda, žijeme v mínovom poli neviditeľných gravitačných pascí. Žiadna z týchto teórií však nebola dokázaná. Boli sme slepí, potrebovali sme nové oko, aby sme sa pozreli do tejto temnoty. A vtedy sme do vesmíru vypustili stroj, ktorý mal všetko zmeniť. Vesmírny ďalekohľad Jamesa Webba je najväčším zázrakom ľudského inžinierstva. Podľa najnovších údajov z tohto teleskopu začíname konečne vidieť obrysy neviditeľného. James Webb nevidí temnú hmotu priamo. To je z definície nemožné. Namiesto toho Webb sa pozerá na to, ako temná hmota drví a deformuje samotné svetlo. Tento jav sa nazýva gravitačná šoška, kozmická lupa. Webb sa pozrel na zrážky gigantických kôp galaxií. Najznámejším príkladom je kopa Guľka.
Keď sa dve gigantické kopy zrazili so šokujúcou rýchlosťou, obyčajná hmota, plyn a prach, spomalila. Zrazila sa a zastavila sa v strede. Ale gravitačná hmotnosť, tá neviditeľná väčšina, letela ďalej. Prenikla sama cez seba bez ohľadu na kolíziu. Webb teraz mapuje tieto neviditeľné kostry vesmíru s neuveriteľnou chirurgickou presnosťou. Objavil najstaršie galaxie, sformované len milióny rokov po veľkom tresku. A viete čo? Tie už vtedy boli obklopené mohutnými halami temnej hmoty. Bez tejto neviditeľnej substancie by galaxie nikdy nevznikli. Vesmír by sa rozpínal príliš rýchlo. My by sme nevznikli. Temná hmota je neviditeľné lono, z ktorého sa vynoril život. Webb nám kreslí mapu tohto nevisiteľného kontinentu. Vidíme jeho hory a údolia vykreslené deformovaným svetlom vzdialených hviezd. No napriek najpresnejším mapám v histórii ľudstva stále stojíme pred múrom. Prečo to stále nedokážeme zachytiť? Toto je moment, kedy sa veda stáva hlboko frustrujúcou. Vybudovali sme civilizáciu, ktorá dokáže rozštiepiť atóm. Vysielame sondy mimo slnečnú sústavu. Skonštruovali sme veľký hadronový urychlovač, najdrahší stroj v histórii, len preto, aby sme do seba narážali častice rýchlosťou blížiacu sa rýchlosti svetla. Hľadali sme tam temnú hmotu. Hľadali sme ju v ľadoch Antarktídy. A čo sme našli? Úplnú, absolútnu prázdnotu. Nič. Niekedy je zvláštne pomyslieť si, že celá naša pokročilá fyzika, všetky naše Nobelové ceny, všetky naše geniálne učebnice popisujú len omrvinku reality. Sme ako baktérie žijúce na zrnku piesku, ktoré sa snažia pochopiť celý oceán na základe jednej kvapky vlhkosti. To prebúdza istý existenčný nepokoj. Začíname si klásť otázky, ktoré presahujú matematiku. Čo ak temná hmota vôbec nie je častica? Čo ak je naše chápanie gravitácie fundamentálne, tragicky chybné? A čo ak je temná hmota jednoducho obyčajná hmota, ale uväznená v iných, vyšších rozmeroch, do ktorých nikdy, ale naozaj nikdy nebudeme mať prístup? Sme zatvorení v trojrozmernej klietke, z ktorej môžeme len pozorovať tiene vrhané niečím nekonečne väčším. Pravdou je, že príroda nemá povinnosť byť pre nás pochopiteľná. Vesmír nedbá na naše rovnice. Celá naša história, všetky vojny, všetky epochálne objavy, všetky lásky a tragédie, každý človek, ktorý kedy žil a zomrel, to všetko sa odohralo v mraku plynu a prachu, ktorý tvorí sotva 5% toho, čo existuje. Vybudovali sme našu civilizáciu, našu pýchu a náš pocit výnimočnosti na mikroskopickom zlomku reality. Zvyšných 95% je temnota, temná hmota a temná energia. Chladná, ľahostajná prázdnota, ktorá s nami nijako neinteraguje, okrem toho, že gravitačne diktuje osud celých galaxií. Zamyslite sa nad tým na chvíľu. Prečo vôbec existujeme? Ak sa vesmír skladá hlavne z niečoho úplne iného, potom sme my anomáliou. Sme vzácnou, možno úplne nepotrebnou chybou v systéme. Znečistením v dokonale temnom vesmíre. Čo skrýva tých zvyšných 95%? Sú tam celé neviditeľné svety, neviditeľné hviezdy a možno dokonca neviditeľné formy života, ktoré cez nás každý deň prenikajú bez toho, aby si uvedomovali našu existenciu, rovnako ako si my neuvedomujeme ich? Keď sa na budúce pozriete na nočnú oblohu, nepozerajte sa na hviezdy. Pozrite sa na tú čierňavu medzi nimi. Práve tam sa skrýva skutočný vesmír. A my sme len prach, ktorý si na krátku chvíľu zatancoval vo svetle, kým nás znova nepohltí večná temnota. Ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa vám páčilo, prihláste sa na odber kanála a pozrite si moje ďalšie fascinujúce videá o našom vesmíre.